Nazdar, len tak v krátkosti na začiatok. Ak by sa náhodou video páčilo, nezabudnite dať subscribe, pretože v budúcnosti, keď vydám nejaké nové video, tak vám to tam blikne. Why not? Nazdar, tak hlasím sa. Po 300 rokoch zase. Včera som sa celkom obžral a dneska vlastne vyrážam na sever Argentíny, idem do... Neviem ani kam idem. Asi by som si chcel dať zastávku v meste, ktoré sa nazýva La Rioja. Ale môj cieľ je momentálne San Miguel de Tucumán. Je to už podľa mňa úplne iný svet tam. Som na to celkom zvedavý. No a idem si vyskúšať stopovanie na samotára. Dúfam, že to pôjde hladko. Včera pri grillovaní mi hovorili Talianka s Francúzom, taký párik, čo spolu cestujú už nejaký čas, že tu nikdy nevideli žiadne akcie, že by sa konali alebo tak. Ako nejaký festival alebo nejaké väčšie koncerty. Ale ja práve idem okolo niečoho takéhoto. Pôsobí to celkom ako niečo koncertné, festivalové. Takže asi zle hľadali. Takže prvý stop solo za mnou. Bolo to celkom fajn. Typek ma zoberal do mesta San Juan. Teraz pokračujem do mesta Chepes. Dal som si hambač na benzínke, pokecal s nejakými ľuďmi. Hovorili, že hovorím dobre po španielsky, polichotilo. Idem pokračovať teda. Máme tu nejaké papagáje. A ja. Wow. Tak to je husté. Riadna zbierka. Wow. Tak to sú riadne veľké. Tam sú nejaké oškobané kuriatka. Sí, hola. Pero son muy inteligentes, ¿no? Sí. ¿Qué has dicho? ¿Hola? ¿Hola, papá? ¿Hola, papá? Feite. ¿Hola, papá? ¿Hola, papá? ¿Hola? Mañoso. Muy lindo. Wow. Hola. Eso no es malo. Ah. ¿Qué les pasa? Son muy grandes. Son muy grandes, ¿viste? ¿Y bueno, son más? Dos que se han salido. Soy camusí. Ajá, como mám na pleci. To je kamuš. Čo tam hľadáš? Á. Chce zautočiť. Takže posledný stop celkom vyšiel. Chlapík, ktorý ma bral stopom, ma pozval ku nemu domov. Takže sme tam zašli. Ukázal mi svoju zbierku papagájov, ktorých tam mal ale strašne veľa. Zoznámil som sa aj s jeho ženou. Bol tam aj ich syn, taký malý frťas. Dustin sa volal, malý. Najedli sme sa spolu, celkom sranda. Pokecali sme. Stratil som asi hodinu alebo hodinu a pol, ale asi to stálo za to. Dúfam, že dojdem dneska niekam, kde sa bude dať spať, ubytovať alebo niečo. Ak nevidia, tak jediné, čo mi ostáva, je zbúchať stán a proste niekde to dať na bezďaka. Toto je celkom zaujímavý vynález. Takto si tu mrazia vodu. Potom s tým vybehnú do toho horka von. Roztápa sa to a voda je stále chladná, takže je to úplne že super vec. Púšť. Vidíte. Púšť. Vidíte.
Takže dostal som sa do nejakého malého mesta, ktoré sa nazýva Via San Agustín. Via San Agustín. Pôvodne som si myslel, že tu zajdem iba do kempu, ale sú tu celkom v pohode hostely, tak som do jedného nazrel a vyzerá to tam celkom cool. Tak tu ostávam teda na jednu noc a uvidím, čo bude zajtra. Mám taký pocit, že je tu dosť veľa vecí, čo sa dá vidieť. Chodí sa tu do nejakého údolia zaujímavého. Je tu aj také niečo ako Monument Valley alebo tak, proste také útvary zo skal. A akože chcel som ísť na sever, ale keď som sa dostal na takéto zaujímavé miesto, možno niečo mrknem, ale uvidím. Ináč by som chcel ráno vyraziť hneď na cestu. Skúšal som aj čosi cez Couchsurfing, ale nejak sa mi nedostáva odpovede ako vždy. Teda jednu odpoveď som dostal, že možno. Na mesto La Rioja. Holka mi mala dneska dať vedieť, ale ako si sa na to vykašľala, takže nič. Tu sa niečo řeší, ty vole. Tu sa bliká. Ešte ma napadlo troška popísať, kde sa asi nachádzam. Takže povedal by som, že už sa dostávam na sever Argentíny, postupne ku hraniciam s Bolíviou. Teraz som asi tak, no troška vyššie, troška severnejšie, ako je napríklad Córdoba, známe mesto v Argentíne. Už som bol úplne mega zvyknutý na to, že tu v Argentíne je všade veľmi sucho a hlavne suchý vzduch. Aj na miestach ako Mendoza, tak tam je proste je tam úplne sucho. Suchý vzduch teda, zelen tam je, ale to je len preto, že sú tam vybudované kanále, ktorými sa rozvádza voda po regióne, aby tam niečo rastlo. No a tu cítim vlhkosť, tu nás aj pršieva, ty vole. Je to celkom novinka pre mňa. Poďme sa pozrieť, či tam majú niečo na papanie. A videl som, že majú plnú chladničku piva, takže to idem otestovať. Toto idem žuť, malo by tam byť hovädzina. Celkom halúzne to vyzerá, dúfam, že sa z toho najem. Je to fakt veľmi dobré, ty vole. Tengo la mirada dañada, que soy feliz. Pocas veces doy un mimo al deporte, no me arrimo, que cicatriz. Tengo la cabeza atada, tengo la mirada dañada, que soy feliz. Cuidado, Lady Ro, Lady Ro.
skurvený život. Skurvený život. Skurvený život. Hola, saludos de San Juan, Valle Fértil. Skurvený život. Gracias. Que vean como los chivos se llenan, con razón son los que más mean y hablan de paz. Y como quieren que les crea, si se la pasan lanzándose sillas en la asamblea. Y Dios quiera, no terminemos como en las Coreas, divididos por esa intolerancia que nos bloquea. Por supuesto, los errores nos rodean, pero para corregirlos hay que actuar como familia, porque no ganamos nada comparando un candidato con un nazi y al otro con el Gaddafi de Libia. Basta ya de tanto veneno y envidia, que el gusto por la ciencia no te quite el humanismo. El problema no es que un chofer se haga presidente, el problema está en que nuestros ingenieros sean taxistas. A tento reper, čo teraz bol, tak... Tak... Kamoš. Kamoš. Celkom zaujímavá vec je, že vlastne ľudia, ktorí tu sedia v publiku, alebo tak akože iba popíjajú pri stoloch, tak... Tak sa postupne pridávajú a každý hrá proste niečo svoje, čo vie. Rap, básničky alebo proste niečo. Presénteme una hierbita pa' ver si se me pasa esta cosa del diablo. Panenka skákala, to bol nádiel včera. Ty vole, asi o tretej som šiel spať. Ale on to bolo také celkom na úrovni, vôbec nie nejaká pastačka alebo tak. Ľudia sa proste bavili, striedali pri mikrofóne a každý to čo robil. No a moc som sa nevyspal, stával som okolo 9. Ešte k tomu som sa furt budil, bo ako blbo sa mi spalo. A idem asi takto po tieni. No a práve som sa rozhodol, že idem skúsiť vybaviť tú prehliadku Údolia mesiaca, Valle de la Luna, Valley of the Moon. A že vraj to robia iba dve spoločnosti, alebo nejak proste není to tu úplne toho moc. A že keď nemajú ľudí dosť, tak vôbec nejdu. Tak to idem skúsiť, idem sa opýtať do informačného centra pre turistov, čo som aj ja. A ešte ma napadlo vlastne, že včera ma pozvali, teda v noci ma pozvali taká skupinka ľudí ku ním domov na ASA do dneska. Zajtra by som sa mal dostať do Larriochy, mám dohodnutý couchsurfing. Druhý v živote, som zvedavý, čo, jak to bude. No a túto noc by som mal stráviť doma u tej skupinky ľudí. Keď som si čítal recenzie na týto túr, tak tam bolo veľa napísané o tom, že Američania sa sťažovali, že prišli, chceli hovoriť po anglicky, ľudia to nevedeli po anglicky a boli na to nahnevaní tí Američania, no. A som tam došiel do toho turistického centra, spýtal som sa, či nevedia po anglicky, lebo však bolo by to rýchlejšie. A sa tak na mňa zamračila pani. A nie po anglicky, dobre, možno po španielsky, tak som začal tam blabotať. Poradila mi, že mám ísť do nejakej travel agency, tak sa tam idem opýtať. No dobre, agentúra bola zatvorená. Na hosteli som sa od Angličana dozvedel, že ho to vyšlo až 1600 tivole pesos, čo je proste skoro 30 euro. Takže seriem na to. Skúsim si to zajtra odstopovať, vstup by mal stať 600, takže to by som ešte zatvorkal. No a práve som sa ako kompenzáciu som si vybral jazero, ktoré je tu v podstate na kraji mesta, takže sa tam idem pozrieť a troška počilovať. Sa asi sem tam drtí futbal. Ah, Jesus. Jesus. Ty kokos, to je teplo. Ty vole, vždy som túžil dotknúť sa niečoho takéhoto. V Amerike mi to moc nevyšlo. V Los Estados Unidos, ale tu. Konečne! Kaktus, ty vole, ale poriadny kaktus. Už som si odvykol chodiť, ty vole. Nezvládam to. Takže toto je to jazero. Ja som tu a idem to celé takto obísť. A tuto je koniec, ale
Ja pôjdem takto, pravdepodobne naspäť. Uvidíme. Vraj sa tu dá aj kúpať, takže... Takže to skúsim. Švácnuť sa do tej vody. Aký úžasný pocit vidieť tak veľa vody. Po 100 rokoch. Bolo písané, že sa môže aj plávať, ale tá voda vyzerá hnusne. Rybám sa tam darí určite. A vyzerá to, ako keby tam sa vyšťal obor. Alebo ako keby to bola šťanka obra. Dobre, ideme sa prejsť vraj, to má byť na 2 hodiny. Ryby! Ty vole, čo je toto? To je taká koza? Skapatá koza, ty vole. Fuj, ty kokos, fuj. Takýto pekný výhľadník. No ale ma skoro utlo, ty vole, aha. Čo tu robá? Fotku asi nestíham. Iba že by áno. Čo, poďte sem, kozičky, kozlence, poďte sem, poďte. A čo sa stalo tam vašej kamoške, prečo skapala? Vole, ako vykrikujú tam. Takže táto trasa mala trvať 2 hodiny, no. A ja som nevedel, že keď stojím, tak to sa nepočíta. Koko, spravil ma skoro odflešovalo. Mám taký pocit, že som sa mal už konečne napiť. Hovorím si stále, že nájdem nejaký tieň, sadnem si. A furt nič, samé šutre. A blbá cesta. Idem sa asi už napiť konečne. Bolo, ako sa tam trepú. Len tak sa tam trepú. Už nejaký čas. Čo to je za rituál? A ja sa chcem sem tak trepať do vody, keď nebola taká hnusná. Tento tu na čo si striehne. A vidí tam veľký šuter. Myslí si, že je to niečo, čo mu môže ublížiť. Alebo čo? A on sa nevzdáva a ide to preskúmať. No, no. A čo to bolo? Čo to bolo? Tam je nejaký sliedič vzadu tiež. Čo robí náš kamoš? On to má strašne dlhý krk, keď sa to natiahne. Teraz to vyzerá jak také kúra. Ale ináč to má dlhý krk. Ak pozeráte moje videá a narazíte na niečo, čo mu nerozumiete alebo máte k tomu nejakú otázku, tak mi napíšte do komentárov a ja vám odpoviem, ak viem. Čo som si ináč všimol už aj v Mendoze, aj tu, a dôkazom toho bol aj ten včerajší koncert. Bojujú tu vlastne so znečistením vody, ktoré je spôsobené väčšinou nejakou ťažbou niečoho. Myslím, že tu ťažia meď a neviem ešte čo. Takže proti tomu dosť bojujú, lebo vlastne voda je potom úplne v háji. A oni si musia vlastne kupovať potom balenú vodu, lebo tá z vodovodu nie je úplne dobrá na pitie. Tak jazer mám za sebou, idem pozrieť do mesta zase. A dúfam, že sa mi ozvú kamoši a zvolaj ma na asad. Už mi písal chalán, že mi dajú vedieť, či idú robiť teraz alebo až večer. Uvidíš sa. Však ma nezabijú tieto psy. To vyzerá, keby zomieral. Čo malý Dunčo? Čo malinký, ahoj. Ahoj, ako? Čo máš nové?
Niekto ťa zbil? Zbil ťa? Ešte všetci akýsi dondení. Ňu, kamoš. Čau, idem ja ďalej. Práve som si čosi prekladal. Vlastne toto miesto, alebo táto oblasť sa nazýva Valle Fértil. A práve som zistil, čo je to ten Fértil. Fértil je úrodný. Takže to znamená vlastne úrodné údolie. Pravdepodobne všade okolo je zase suchotina a toto tu je všetko zelené a vlhko je tu. To je la tormenta, que decía mi suegra seguro. Voy. Bueno. Hey. Ahí vi. ¿Quién no entra? Líška. Líška. Se je torrín. No me entiendo. ¿Es un perro o qué? Perro loco. Es un perro. ¿Qué pasa? Se perdió, güey. Perro. Puede ser un puma que se haya salido corriendo. Igual hay que estar aquí. Tu idem spať. Teraz momentálne iba natáčam video, ktoré by malo trvať aspoň 20 sekúnd, alebo aj 10, lebo tu a tu chcem zobraziť nejaké odporúčané videá a tuto sú subscribe button. Ten subscribe button je dôležitejší, takže tam kliknite prosím. A potom si pozrite video.